Dobrý deň, milí štvrtáci. Ja som pani učiteľka Miluška Kolárová. Dnes budeme mať matematiku. Na rade sú nám zlomky. Sa pamätáte, čo sú to vôbec zlomky? Sú to čísla, ale nie čísla, ktorými sa stretávame každý deň, ale niekedy musíme použiť aj tie zlomky. Pozorujeme tieto obrázky a ja mám popod obrázky vety, na ktoré mi treba odpovedať. Dobre si pozrite každý obrázok. Prvý nám je podelený na koľko častí? Na dve časti. Druhý obrázok nám je podelený na štyri časti. Tretí na osem častí. A štvrtý obrázok nám je podelený na 5 častí. Jedno celé má koľko polovíc? Áno, má dve polovice. A ako my zapisujeme tú jednu polovicu? Zapisujeme ju takto. Jedna polovica. Vieme, čo sú teraz zlomky. Znamená, to je zlomok a čítame ho jedna polovica. Jedno celé má koľko osmín? Ktorý obrázok sledujeme? Znamená, sledujeme tento. Koľko má osmín? Jedno celé má osem osmín. Výborne. A ako zapisujeme jednu osminu? Jednu osminu zapisujeme takto. Jedna osmina. Jedno celé má koľko petín? Pozorujeme posledný obrázok. Áno, jedno celé má 5 petín. A ako zapisujeme jednu petinu? Jednu petinu zapisujeme takto. Jedna petina. Jedno celé má koľko štvrtín? Jedno celé má 4 štvrtiny. Pravda, že? A ako zapisujeme jednu štvrtinu? Jednu štvrtinu zapisujeme takto. Jedna štvrtina. Zotriem si toto, ak nám nezavadza. Číslo pod zlomkovou čiarou určuje, na koľko rovnakých častí delíme jedno celé. A číslo nad zlomkovou čiarou určuje, koľko rovnakých častí je vydelených a nazýva sa činiteľ. Znamená, číslo, toto je zlomková čiara, číslo pod zlomkovou čiarou určuje, na koľko rovnakých častí delíme jedno celé a nazýva sa menovateľ. Číslo nad zlomkovou čiarou určuje, koľko rovnakých častí je vydelených a nazýva sa čitateľ. Znamená, čo je číslo 3? Áno, číslo 3 je čitateľ a číslo 4? Áno, menovateľ. Číslo 4 je menovateľ. Pozrite si tieto obrázky a pod každý obrázok zapíšte slovami a číslicami, ktorá časť útvaru je vyfarbená. Znamená aj slovami, aj číslicami, ktorá časť je vyfarbená. Na koľko častí je podelený prvý útvar? Dobre si pozrite. Áno,
podijeljeni je na 8. A koliko je vifarbenih? Ano, vifarbenih je 5. Ako to zapišeme, 5 osmin. Na drugom utvare máme 4 časti, znamená jedno celé sme podelili na 4 časti. Koľko je zafarbených? 3. Znamená, to sú 3 štvrtiny. Posledný útvar máme podelený na 9 častí. A koľko je vyfarbených? Tam, kde sú tie hviezdy. 3. Znamená 3 deviatiny. A ako to zapíšeme? 5 osmín. 5 osmín. 3 štvrtiny. 3 štvrtiny. A 3 deviatiny. 3 deviatiny. Výborne. Dávame pozor. Je správne, že sa jedna polovica rovná dvom štvrtinám. Dávaj pozor. Tu nám mám dva štvorce, ktoré som podelila na polovice aj na štvrtiny. Jedno celé sme si povedali, že má dve polovice. A jedno celé má 4 štvrtiny. Jedna polovica a pozrite, tam jedna štvrtina a druhá štvrtina. Znamená, dve štvrtiny a jedna polovica sa rovnajú. Podľa toho môžeme zapísať takto, že jedno celé sa rovná dve polovice, 3 tretiny, 4 štvrtiny, sa rovná 5 petín, sa rovná 6 šestín, sa rovná 7 sedmín, sa rovná 8 osmín, sa rovná 9 deviatín a sa rovná 10 desatín. A tak môžeme do beskonačnosti. Znamená, jedno celé môžeme podeliť na mnoho častí. A keď zoberieme všetky časti, znamená, to je jedno celé. Keď je čitateľ a menovateľ rovnaký, hodnota zlomku je 1. Koľko má jedno celé polovíc? Áno, má dve polovice. Koľko má jedno celé štvrtín? Áno, má 4 štvrtiny. Koncovka nám je nedobrá. Má 4 štvrtiny. A koľko má jedno celé deviatín? Áno, má 9 deviatín. Vypočítame si nasledovný príklad. Jedna šestina zo 120 je koľko? Ako budeme robiť tento príklad? Znamená, treba nám určiť jednu šestinu zo 120. Sme si povedali, že toto číslo nám hovorí, na koľko častí delíme jedno celé. Keďže je jedno celé číslo 120, delíme ho na 6. A to je 20. Znamená, jedna šestina zo 120 je 20. A jedna sedmina z 3500 je koľko? Áno, 3500 delené 7. A to bude 500. Jedna tisícina zo 17 tisíc je koľko?
Áno, 17 tisíc. Delíme z tisíc. A to je koľko? To je 17, pravdaže? A 20 je ktorá časť z 200? 20 je ktorá časť z 200? Znamená 200 delené 20 je 10. Znamená, to je jedna desatina. Znamená, 20 je jedna desatina z 200. A 15 je ktorá časť z 1500? 1500 delené 15 je 100. Znamená, 15 je jedna stotina z 1500. Jedna stotina z 1500. Dve deväťiny z 1801. Dve deväťiny z 9801. Ako to urobíme? Najprv podelíme 9801, podelíme s 9 a potom budeme násobiť s číslom 2. 9801 delené 9 je koľko? 1, 0, 9 delené 9 je 1, 8 nemôžeme deliť, 80 delené 9 je 8, to je 72, aj ostalo nám 81, znamená 9. 1089 krát 2 sa rovná koľko? Sa rovná, to je 18, 16 za 1 je 17, 1 aj 2, 2178. Znamená, dve deväťiny z 9801 je 2178. Prečo som to tak robila? Menovateľ znamená, delili sme 9. Medzi tým hore máme čitateľ. Dve čiastky sme také zobrali. Za to sme násobili s číslom 2. A dostali sme číslo 2178. Napíš čísla tak, aby rovnosti boli správne. Dve osminy sa rovnajú čomu? Rovnajú sa jednej štvrtine. Výborné. Štyri osminy sa rovnajú čomu? Áno, rovnajú sa dvom štvrtinám. A jedna polovica sa čomu rovná? Rovná sa dvom štvrtinám. Výborne. To by bolo pre dnes toľko. Ja sa vám poďakúvam. Počúvajte svojich rodičov. Buďte zdraví
A vidíme sa.